Na Horehroni vzniká stavba, ktorá nemá na Slovensku obdobu. Pri Brezne sa buduje cyklolávka s dĺžkou približne 650 metrov, ktorá bude po dokončení najdlhšou cyklistickou lávkou na Slovensku. Lávka vzniká ako kľúčový prvok projektu cyklotrasa Brezno-Valašská. Úlohou lávky je bezpečne prepojiť mestské cyklotrasy s trasou smerom na Valašsku až k významnému zamestnávateľovi v tomto území, teda k areáli železiarny Podbrezová Nový Závod Valašská. Mesto týmto projektom rieši najmä bezpečnosť cyklistov a plynulosť pohybu mimo najviac zaťažených úsekov cestnej dopravy. Čo robí túto stavbu výnimočnou, sú jej parametre a spôsob realizácie. Dĺžka lávky je približne 650 metrov a šírka 3,2 metra, čo je navrhnuté pre pohodlnú obojsmernú cyklistickú premávku. Konštrukcia stojí na 63 podperách vrátane 2 nábehov. V niektorých miestach sa lávka dostáva až približne do 7 metrov nad úroveň terénu či komunikácie, čo je na cykloobjekt nezvyčajné a vizuálne veľmi výrazné. Pri výstave cyklolávky sa používa prefabrikovaná mostovka z vysokopevnostného betónu, ktorá je ukladaná na podpery. Ide teda skôr o mostársky prístup než klasický cyklochodník. Výsledkom má byť súvislá, kapacitná cyklistická trasa, ktorá eliminuje konflikty s autami a súčasne vytvára nový dopravný prvok v koridore, kde sa dnes cyklisti akosi cítia na hrane. Objednávateľom stavby je mesto Brezno a dodávateľom je spoločnosť Skanska SK. Celkové výdavky na vybudovanie tohto projektu sú 3 971 000 eur. Práce na lávke sa začali v júli roku 2025 a ukončené by mali byť v apríli roku 2026. To znamená, že ambícia je dokončiť prepojenie v horizonte jednej stavebnej sezóny plus zimné obdobie a práve zima je pri betónových konštrukciách vždy skúškou organizácie a technológie. Podľa informácií z regiónu sa na stavbe pracuje intenzívne. Je spomínaná aj dvojzmenná prevádzka a práca cez víkendy, aby sa stihli technologicky náročné časti v období priaznivejšieho počasia, najmä betonáže a montáž prefabrikátov. S výstavbou sa spájajú aj dočasné dopravné obmedzenia, pri ktorých mesto opakovane žiada vodičov o trpezlivosť a upozorňuje, že organizácia dopravy sa môže upravovať podľa aktuálnej potreby a počasia. Cyklotrasa medzi Breznom a Valašskou má ambíciu byť viac než len víkendová atrakcia. Mesto Brezno uvádza, že cieľmi tejto stavby sú podpora ekologickej dopravy, vyšší podiel cyklistickej dopravy pri dochádzaní do práce, zníženie hluku a emisí v meste a zvýšenie bezpečnosti cyklistov, chodcov aj vodičov. A prečo cyklolávka nejde popri Hrone? To je otázka, ktorú si kládli aj miestni občania. Mesto argumentuje, že územie popri rieke je zaťažené viacerými obmedzeniami. Spomína sa ochranné pásmo železnice aj rieky, a tiež by bolo potrebné rozsiahlejšie majetkoprávne vysporiadanie. To všetko by predĺžilo povoľovanie a zároveň zvýšilo náklady. Ak sa podarí naplniť plánovaný termín, jar 2026 môže priniesť nový dopravný prvok, ktorý bude v regióne viditeľný na prvý pohľad. Svojou dĺžkou, výškou aj tým, že cyklistom dá súvislý bezpečný koridor. A pre ostatné mestá to bude zároveň signál, že cykloinfraštruktúra sa dá robiť aj vo forme veľkých mostárskych stavieb a nie iba ako pár metrov farby na okraji cesty.